Atraktivní vzhled, tichý chod, plynulá jízda, bezpečnost a spolehlivost. Tyto vlastnosti v sobě spojují moderní výtahy bratislavské firmy Liftstav. Společnost vznikla již roku 1994, správcuje téměř 800 strojů a patří mezi největší výtahářské firmy na Slovensku. Teraz vám predstavíme firmu Liftstav, sme pred výrobnou halou. Disponujeme 19 stálými pracovníkmi, máme dodávateľsky ešte zanúmených pracovníkov. Sústredíme sa na činnosť v Bratislavi a okolí. Zameriame sa na modernizácie, rekonštrukcie, opravy a montáže nových výťahov. Robíme popri tom servis, údržbu, revízie, odborné prehliadky a skúšky výťahov. Stovky výtahů na celém Slovensku je kvůli jejich stáří a novým normám potřeba zrekonstruovat nebo někdy i vyměnit za zcela nové. Uživatelé díky tomu tak získají výtah s plynulým rozjezdem a dojezdem do stanice, zcela minimálním hlukem, nižší spotřebou elektřiny a především příjemným ovládáním. Teraz vidíme výťah TNV 500, to sú pôvodné výťahy 20-30 ročné, ktoré my v dielni prerábame, robíme z nich výťahy po nosnosti 900 kg, novšie, ktoré sú úspornejšie, kvalitnejšie. Zákazník, keď chce, príde sa do výrobnej haly pozrieť, ako sa výťah vyrába, potom sa rozhodne, aký chce mať výťah, aké zariadenie, v akej výbave a vyhovieme. Väčšinou šírka kabíny ostáva, ale dĺžka sa treba môže dať z nejakých 1000-1050 na nejakých 1200 až 1350 mm. Čiže 20-30 cm vieme predĺžiť niekde 15 cm podľa potreby. A možnosti rozmeru šachet. Väčšia nosnosť znamená z 250 na 320 kg, z 320 na nejakých 400 kg a z 500 kg výťahov, to sú dlhé kabíny, tam môže byť nosnosť aj 900 kg. Tento dom je asi 9 poschodový, modernizácia alebo rekonštrukcia trvá od 5 do 6 týždňov, záleží od počtu staníc a podľa požiadavku zákazníka. Tieto výťahy v tomto základnom štandarde stojí okolo 30 000 eur. Výškový dom sa pohybuje okolo 40 000 eur. Pozeráme sa teraz na typizovaný stroj S4 s motorom Rade Končar 5,5 kW, ktorý je zastaralý. Typizovaný znamená, že to je na tisícky výťahov dodávané zariadenie a čím ho nahradzujeme modernejším, úspornejším pohonom. U starých pôvodných rozvádzačov relový systém bol veľmi poruchový, nahradzalo sa to mikroprocesorom. Ako náhle použijete aj frekvenčný menič na rozbeh a dobeh výťahu, odbúrajú sa takmer všetky poruchy. U týchto výťahov s frekvenčným meničom je úspora elektrickej energie približne 15% oproti pôvodnému výťahu. Kabina, na ktorú sa pozeráte, len teraz surový výrobok, či je to zohnutý a privarený plech. Podľa výberu zákazníka rálkový vzorkovník sa vybere odtieň farby a dá sa kabína komaxitovať. Ak si pamätáte tie staré ručné vrzgajúce dvere dvojkrídlové, nahradili sme to výťahom s automatickými dverami. Elegantnejšia, efektnejšia jazda, úspornejšia a programové voľby sa dajú spraviť podľa želania zákazníka. Za minimální poruchovostí nových výtahů stojí nejen použití moderních motorů a digitálních rozvaděčů ve strojovně, ale i pravidelný servis a kvalitní dispečing společnosti Liftstav. Práve sme v miestnosti, kde máme dispečing, ktorý je 24 hodín denne. Sem sa nahlasujú a zapisujú poruchy, odtiaľto sa organizuje výjazd. Do tých 2 hodín sa snažíme prísť na tú poruchu. V prípade, že niekto zaseknutý vo výťahu, zahlasí sa ako havarijná situácia a do nejakej pol hodinky sme tam na mieste. Vyťahneme zákazníka z výťahu a eventuálne hneď opravíme. Snažíme sa zákazníka presvedčiť, že sme veľká firma, dobrá firma, s tradíciou sme firma, tak prečo by nemali od nás brať?